Čaute motoriadiaci, dnes tu máme ďalšiu retrodámu na holenie. Je ňou Kawasaki Z900 RS vo verzii SE, ktorá je novinkou pre tento rok. Samozrejme, novinkou je iba verzia SE, pretože RS-ko ako taká retro verzia štandardnej Z900-ky tu funguje už nejaký rôčik, aj keď nedá sa úplne celkom povedať, že RS-ko a Z900-ka by boli nejaké veľmi podobné motorky. Naozaj, oni sú aj motoricky inak naladené, je tam úplne iný posed. Nebudem sa vôbec nejak extra venovať tej Z900-ke, ale naozaj iba rozdielom medzi, povedzme, RS-kom a touto verziou SE. SE znamená Special Edition a to už napovedá samo o sebe, že tu by mali byť nejaké špeciálne komponenty. Áno, Kawasaki takéto SE-čkové verzie robí zo viacerých svojich modelov a konkrétne tu máme napríklad vzadu tlmič Ohlins oproti základnému RS-ku, máme vpredu brzdové kotúče Brembo, takisto s monoblokmi Brembo M432, máme opletané predné brzdové hadice a predná vidla je síce veľmi podobná k tomu, čo má základné RS-ko, ale má trošku upravené nastavenie a hlavne má takéto zlaté vyhotovenie vonkajšie, aby lepšie vyzerala a naozaj lepšie to ladí s tým zvyškom stroja. A SE-čko má takisto túto veľmi peknú farbu, ktorá pripomína prvú Z1, ktorá prišla pred 50 rokmi. A práve na počesť tejto prvej Z1 Kawasaki priniesla viaceré svoje modely v takej špeciálnej farbe 50-ročnej. Žiaľ, táto SE-čka sa práve v nej nedá kúpiť. Je iba táto jedna farba pre SE-čku, ale bežnú 900 RS-ku si v takej farbe môžeš kúpiť, ako aj rôzne iné modely. A naozaj aj táto farba, aj tá 50-ková sú, že extrémne, extrémne krásne. Ja len v rýchlosti vymenujem, že s akou technikou tu vlastne máme dočinenia. Radový štvorvalec samozrejme s objemom lightovo pod liter. SE-čková RS-ka má 110 koní pri nejakých 8500 otáčkach a takmer rovných 100 Nm pri nejakých 7700. Takže od tohto si zhruba vieš odvodiť charakter tejto motorky. Treba povedať, že stále je to podlitrový motor. Čiže nie je to niečo, ako sme boli zvyknutí z tých starších, povedzme, ja neviem, pred 20 rokmi litrových ešte vzduchačov. Je to o niečo športovejší model, musíš ho o niečo viacej točiť a naozaj tomu menšiemu objemu prispôsobiť aj to, ako krútiš plynom a ako sa správaš s celou tou motorkou v zákrutách, pretože naozaj tých pár chýbajúcich kubíkov si to jednoducho vyžaduje, že musíš akoby viacej tú motorku točiť. A každopádne teda Z900 RS má rada otáčky, ona sa naozaj nechá vytačať, maximálka je niečo za 200-kou, normálne akože športové vyžitie, tak ako treba, to u nej nájdeš. Koniec koncov, samozrejme, športové obutie, 17-palcové kolesa, vzadu je 180, takže tam máš na výber trilión rôznych športových pneumatík. Priznám sa, že na základnej RS-ke som nikdy nejazdil, ale nedávno sme mali na test Z650 RS-ku a tam som už chválil celkom také tie veľmi, veľmi dobré detaily, ktoré Kawasaki veľmi dobre naozaj tie retro detaily zvládla. A tu je to ešte o niečo lepšie vrátane povedzme tohto akože rebrovania, pretože toto základná 900-ka Z900-ka nemá. A všetko ostatné naozaj, aj tá farba, toto je taká hnedočierna metalická farba, je veľmi pekná, aj tá žltá. A to všetko, vlastne, keď sa na niektoré detaily tej motorky pozeráš, tak ako keby ani nemá šancu zistiť, že je z roku 2022. Veľmi pekné sedlo a naozaj zvyšok necháva Kawasaki ako keby na teba, aby si to upravil. Koniec koncov, pozri si ten nádherný výfuk, ten je naozaj, naozaj veľmi pekný. Oveľa krajší než na Z650-ke. Z
Trochu ma prekvapilo, že tento kryt budíkov je čierny a aj to, že spätné zrkadlá sú čierne plastové, ale potom som si vyhľadal obrázky pôvodnej Z1 a zistil som, že aj tam bol tento kryt budíkov čierny a aj plastové zrkadlá boli čierne. No a o to viac ma prekvapuje takýto výsostne retro font na budíkoch dnešnej Z900, pretože takéto retro ladenie nemala ani tá pôvodná Z1. Tá sa hrala už vtedy na takú nejakú modernosť alebo ako. A táto Z900 RSK naopak sa snaží veľmi vyvolávať retro. A samozrejme, keď som takto chodil okolo tej motorky, tak som si spomenul aj na verziu Café z 900 RSK, ktorá mala takú nádhernú polokapotku tuto vpredu a to sa, na tú motorku sa dalo pozerať namiesto Pornhubu. Akože úplne to hovorím, úplne vážne, to bolo niečo neskutočne nádherné a bol by som veľmi rád, keby Kawasaki takúto Café verziu s polokapotkou priniesla opäť aj s touto SEčkovou verziou. To bolo naozaj nádherné. A aj posed je tu veľmi uvoľnený, rovnako ako na Z650 RS-kovej. Takže naozaj toto všetko. A tento výhľad, ktorý jazdec pred sebou má, to už som chválil na tiež Z650. A tu je to ešte krajšie, aj ten fond, aj všetko, čo tuto vidíš, krásne chromové konické riadidlá a minimalistické ovládače. Toto tu na pravej strane pri plynovej rukoveti je úplne minimalistické. Tuto by som si vedel predstaviť, že by Kawasaki úplne vyhodila niektoré, že aby si si nemusel, nemusíš si preklikávať nič v menu, prosím ťa, nič tam neklikaj. Venuj sa tej jazde a tomu motorisku, ktorý máš pod sebou. Aj tvár tejto nádrže, no fú, nemám veľmi podľa čoho zistiť, že sedím na motorke z roku 2022. Veľmi málo tu máš takých detailov, ktoré ťa vracajú do 3. tisícročia. A aj zvuk je celkom taký pekný, ako sme zvyknutí naozaj na radové štvorvalce. Naozaj veľmi pekné. Ťažko to niekedy rozoznať od litra, ale potom naozaj, keď náhodou vedľa teba zastaví liter alebo niečo také, tak si uvedomíš, že ten liter naozaj má taký hrubší zvuk, taký hutnejší. Stále, budem sa opakovať, ale stále treba myslieť na to, že tuto je podlitrový motor a tak sa treba k nemu aj správať. A tým sa už pomaličky dostávame k tomu, že čo mi vlastne tak trošku na tejto motorke ma prekvapilo. Určite je to, prvá vec je tá, že plyn je celkom taký, má veľmi silný taký on-off efekt a spolu s tým, že ten motor má zároveň veľký brzdný moment, sa dostávaš vlastne do situácie, kedy niekde pred zákrutami alebo pri takých technickejších pasážach úplne celkom ti nevychádza všetko, aj spojkovanie, aj plyn, aj povedzme brzdenie motorom pred zákrutou. Je to naozaj také veľmi zvláštne a chýbajú tomu naozaj iba milimetriky. Ja som si musel upraviť aj volu na spojke a aj vzdialenosť páčky, potom neskôr aj vzdialenosť brzdovej páčky, obidve sú nastaviteľné, aby som dosiahol takú vláčnejšiu jazdu. Ale stále ten on-off efekt na plyne a tá veľká kompresia motora, ten brzdný moment tomu celému tej vlačnosti až tak veľmi neprospievajú. Dokázala by byť Z900 oveľa uvoľnenejšia a vlačnejšia v zákrutách. Som si takmer istý, len trošku by to asi chcelo poladiť buď naladenie toho plynu alebo niečo podobné. Ale inak sa tomu nedá nič vytýkať. Skôr si myslím, že Kawasaki to robila s nejakým zámerom toto všetko. Lebo chcela pravdepodobne dosiahnuť nejaký trošku športovejší prejav, než povedzme sme zvyknutí nejakých veľkých litrových retromodelov alebo niečo také, lebo tie naozaj sú o niečo také plynulejšie a vláčnejšie než toto. A zároveň to je asi aj jediný mínus, ktorý som na tejto motorke našiel. Samozrejme môžeme debatovať o cene, k tomu sa ešte dostanem, keď ju budem porovnávať s konkurentami, ale akože z takého jazdného a technického hľadiska je možno toto jediné také, čo by možno trošku bolo potrebné nejakým spôsobom doladiť. No
No a do plusov Z900 RS-ky S-čkovej každopádne musím zaradiť vzhľad, aj keď veľmi často vzhľad jednoducho nehodnotíme, pretože to je jednoducho veľmi individuálna záležitosť, ale táto motorka je jednoducho objektívne krásna. A kamkoľvek, na akékoľvek parkovisko prídeš, tak pritiahneš pohľady oveľa viac než nejaké veľké, moderné, ultramoderné cestovné endura s 3 kilami elektroniky. Tu máš vlastne, dá sa povedať, že iba trakčnú kontrolu a ABS-ko, nič iné, dokonca ani plyn nie je elektronický, čiže krása, tak ako to má byť, tak ako to máme radi. Medzi ďalšie plusy každopádne patrí podvozok, to, že vzadu je ohlinz, už len to je zárukou kvalitného správania a to, že vpredu konštruktori preladili na to tlmenie a úpravu charakteristiky, tak to je tiež celkom, by som povedal, prínosné. Veľmi často vyčítame motorkám, že sú naladené tvrdo, ale táto je nastavená tak vláčne, veľmi taká kochacia, nedelná, kávičková jazda. Ale, ako som už spomínal, na Z900 RS-ke môžeš aj športovať, vtedy by som ti odporúčil trošku si to pritvrdiť, keď prídu dobré zákrutky s dobrým povrchom, tak 900-ka ti ponúka. Ja by som povedal, že možno až veľmi podobné vyžitie ako Z900 základná, hej. A určite medzi plusy radím aj motor. Napriek tomu teda, čo som hovoril o tom brznom momente a o tom správaní plynu a tak ďalej, ten motor je jednoducho ikonický, 900-kový, krása, tam tomu nemáme čo vytýkať. Takisto spracovanie celej motorky nádherné. Už som trochu načrtol konkurentov RS-ky, S-čkovej a teda je ich dosť, lebo každý výrobca sa snaží robiť nejaké retro modely. Začal by som povedzme Bavorákom, tam je R90 Pure v takej tej naozaj holej, čistej verzii, ktorý vychádza o niečo drahšie, ale ten boxer motor, vzducháč má úplne iný charakter. Koniec koncov RS-ka je jeden z mála štvorvalcov v tejto triede. Ďalší štvorvalec je Honda CB1000R, ktorá je výsostne akože moderná motorka, ale ona sa tak trošku hrá na nejaké retro. Ja som ju sem zahrnul iba preto, lebo tiež má štvorvalec, ale teda oveľa vyšší výkon a je ale o niečo lacnejšia od Kawasaki. Ďalší štvorvalec je potom Suzuki Katana, ktorá ale, žiaľ, vyzerá to tak, že 2022 verziu ešte nikto nikde nevidel. Naozaj je veľké podozrenie, že nikde v Európe sa Katana nová, ktorá bola inovovaná pre tento rok, nenachádza. To je trošku škoda. No ale tá má tiež vyšší výkon než Z900 a nižšiu cenu, tak ako sme vždy u Kawasaki boli zvyknutí. Potom je tu trojvalec, je to Yamaha XSR 900, ktorá bola pre tento rok inovovaná. Naozaj to je už charakterovo trošku inde ladený stroj než Z900. No a potom nám tu zostáva už iba anglické železo, čiže Triumph. Od nich by som vybral ako konkurentov možno dva modely. Buď to bude základný Bonneville T120, alebo to bude Street Twin. Jednoducho obidva tieto modely by sa dali porovnávať so Z900. Bonneville je o niečo drahší, Street Twin je o niečo lacnejší, ale tiež charakterovo niekde úplne inde a samozrejme o veľmi dosť teda sú oba Triumphy slabšie než Z900. A dokázal by som povedať, že oba Triumphy majú niektoré retro detaily lepšie zvládnuté než Kawasaki. Keď si to zoberieme z pohľadu cien, tak treba povedať, že Z900 RS-ka S-čková vychádza, dá sa povedať, že takmer najdrahšie z celej tejto triedy. Veľmi sa jej približuje iba Bavorák alebo spomínaný Triumph Bonneville T120. Ostatní rivali sú o niečo lacnejší, Yamaha je niečo lightovo nad 10 000 a dokonca Triumph Street Twin je pod 10 000. No a tým už sa dostávame aj k cene Z900 RS-ky. Ten základ začína na takmer rovných 13 000 eur. Za niektoré farby si dokážeš priplatiť niekoľko stoviek, tam sa potom dostávaš na nejakých 13 400 a potom S-čková verzia, ktorú máme my, stojí 13 600 eur. To znamená, že oproti úplnému základu v základnej farbe si priplácaš za ten ohlinz a všetky tieto detaily, ktoré som vymenoval, 600 eur.
Takže toľko to motorradiaci odo mňa k Z900 RSK SEčkovej. Je to motorka, ktorej hlavnou pracovnou náplňou je dobre vyzerať, byť štýlová a dodávať svojmu majiteľovi taký proste štýl. Mal by si sa aj ty nahodiť do naozaj pekného oblečenia a kamkoľvek prídeš, garantujem, že na tebe budú všetky oči. Táto motorka to naozaj vie. Ďakujem slovenskému importérovi motocyklov značky Kawasaki, že nám SEčko ako čerstvú novinku požičali. A díky skôr aj tebe, že sleduješ naše videá. Klikaj aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa maj. Čaves!